Uvidíme, čo to bude. Bude to sranda. Uvidíme, koľko bude mať energie. Mi to príde strašne, že ten čas sa vlečie ako sopeľ z nosa. To je hrozné. 10 hodín a unavený som. Ja už čakám, kedy pôjde spať. Najradšej by som bol, keby išiel spať za 10 minút. On má energie jak za 20. Takže neviem, zatiaľ je to iné, ako som očakával. Môj energetický zásobník je, môj bazén energie je pomaly na dne, takže a to máme za sebou teraz, no, sme v 5. pracovnom dni, takže celkom fasa. No. Prečo sme tu? Tak, išli sme si zacvičiť. Prečo sme si išli zacvičiť? Dobre, to je krásna, rýchla ďalšia otázka, lebo chceme byť zdravší a silnejší a spokojnejší. A prečo? No, lebo to je, myslím si, že dôležité, aby sme boli zdravší a prečo je to spokojnejší. dôležité? Jurko, to už dávaš také krásne otázky, ktoré... Je to dôležité, aby človek bol spokojnejší, aby zvládal stres so svojimi deťmi a aby zvládal aj takéto náročné otázky. A prečo aby zvládal stres? No, veď ty vieš, že